Spoločnosť TN Investments SRO začala v septembri tohto roka s realizáciou výstavby 14 parkovacích miest na Robotníckej ulici, ktoré je potrebné vybudovať pre kolaudáciu bytového domu Fontána, na ktorom pokračujú stavebné práce. V súčasnosti prebieha osadenie okien a zateplenie bytového domu. Počas zimných mesiacov budú pokračovať v interiéri domu vodoinštalačné a elektroinštalačné práce a všetko, čo je s interiérom spojené. 14 parkovacích miest plánujú skolaudovať a dať do užívania už koncom novembra tohto roka. Samotný bytový dom Fontána, v ktorom sa nachádza 8 bytových jednotiek a 2 nebytové priestory, má byť dokončený a skolaudovaný v júni budúceho roka. Po jeho kolaudácii odovzdá investor parkovacie miesta do správy mesta Senica.